Toto je taká sračka, ty kokot. Kto vymyslel tú kameru? On bol normálne jeblý, ty kokot. Aby si sa nemohol normálne na myške otáčať a musel by si tu normálne space stlačiť, aby sa to loklo na loptu alebo normálne rovno. To je taká sračka, ty kokot. Jak sa dostanem z tohto tutoriálu, alebo čo to hrám, ty kokot? Tak ale tam máš iba dve tlačítka v tom tutoriáli. Ale nie, však mne to dalo nejaký meč teraz, nejaký jeblie a nemám to ako skipnúť. Tak to si ty asi zapol. Nezapol som nič, ty kokot. Však ti hovorím, že ja som preklikal ten základný tutoriál a rovno mal z toho základného tutoriálu. Ale jeblo sem. Toto je, ty kokso, to je sračka. To je taká sračka. A tu musí aj niekto vyhrať, chápeš? Ja som tu na neviem behal jak kokot a dúfal som, že to skončí. Jak sa to robí, ukáž? Áno. Nejde to, ty kokot! Musím hrať. Tak hraj, budeš vedieť spať. No nebudem vedieť hrať, keď nemôžem točiť myšou, chápeš? No na čom si to robí? Lebo chcem vidieť, kde idem! Ale to máš štvorcové ihrisko, ty nevieš, kde ideš. Ja nevidím ani kokot, chápeš? Čo ti jebe, to je jeblo spravené jak kokot. Počúvaj, ma prestaň už zarevať. Isto, ja sa tam... Normálne ja s teba tak zle, že ty kokot. Čo ti jebe, to je otrasná hra, ale... Jak to môže byť také populárne, ty kokot? To bude to most skill-based hra. Toto? Kde nemôžeš ani normálne vidieť, čo robíš? Toto je skill-based hra, ty kokot? Správne povedz mi, ači. Ale pričom si už tiež takto reval, ale neviem, čo to bolo. Pri každej druhej hre. Isto nie do piče. Ja to čo poviem, tak to je pravda, chápeš? Pre teba iba. Chlapci moji, veď uvidíme. Ideš nás rozbiť? Rozbiť? Však veď ja nedokážem ísť rovno v tej hre normálne. Úlet. Jak sa dostanem z tohto do piče? No, už som menú. Neverím, ty kokot. Jakub, dá sa ti mi povedať tvoj epic ID? Ty kokot, ja to zistím. Ja si to zistím, počkaj. Lebo u teba by to bolo 10 pič. Ja si musím vypnúť hudbu v tej hre, normálne ma bolí hlava z toho. Poger zja kokot. Music volume 0. Ďakujem. Ako videl som kamaráta včera, čo v živote hry nehral, ako to hral, takže horšie to už hádam nebude. Horšie, že Jakub hráva hry a bude taký istý. Však ale ja hrávam hry pre chlapov, takéto sračky. Keď pustíš prvýkrát tú hru, ty si pepega. Môj malý brat, kedy si hrával, pustil to, nevedel nič. Však lebo sa to ovláda normálne jak kokot. Ja ti hovorím, ak keď prvýkrát v živote chytíš kokot do ruky, tak nevieš, čo s tým máš robiť, ty kokot. Ja som vedel. Takže takýto gurmán si ty, hej? No vodím. Čo tam po stenách lezieš? Však aj tu sa nedá vidieť nič, chápeš? No, tak si lokni si, máš loknutú loptu? Ale to z tej píčovina mať loknutú loptu. A mám loknutú loptu, lebo mi to tu krúti normálne ako kokot. No tak to bol taký jebnutý človek. Nechápeš, ale ja mám loknutú loptu. A keď som na zemi a ona je vo vzduchu, tak ja nevidím, kde idem. To čo za kokota? Ona, dobre. Tak si ju odlokuj a lokuj. Kýklo ma, lebo som bol idle. Takže si ani nejazdil. Však som behal po tej mape jak kokot. Nezle. A to teraz ako čo mám spraviť? No, vidíš, pomedom jednu brať. No to je odpad, kurva, to ovládanie. A keď klikneš Jakub dva razy práve na myši, tak... No ja vidím, že sa tu krútim jak kokot vo vzduchu. Raz skočíš a dva razy sa rolneš. Uiii! Pičovina, ty kokot. To je Jakub, čo hovoríš? Že easy, pohodička. Robím svoju úlohu, supportím vás chlapci, idete ako to je on čo pome. Ši koksu. Ale ako každý livuje a joinuje sa. Však som ti nahral jak chvíľa, že? Je, ja žiadny asi nevidím, že by im ti dalo. Však lebo tá hra neregistruje, chápeš ťa na CS. Poď, úzdaj. No aj, neby mali nájať, aby som to robil zvukové efekty do piče. Aspoň v niečom by tá hra bola dobrá. Bo keby sa tu dalo s tou myšou robiť, vieš, aké by to bolo dobré ako kot? Načo? Načo? Zerano sa to dá nejak nastaviť, ale načo to bude? Ale načo? Ale však by tu bola topka ako kot, ja ti hovorím, aby som bol 28 krát lepší v tej hre, instantne. Ale kvôli čomu? No aby som tu videl proste a orientoval sa. Ale ty nemusíš nič vidieť. Ale ja chcem vidieť, chápeš? Ja nechcem tu naslepo chodiť, alebo nechcem tých okot vidieť loptu len. Ja chcem vidieť, kde idem, ja chcem vidieť priestor, ja chcem proste rozmýšľať nad tým, že aha, okej, takto to je, takto to pôjde, takto to bude, takto sa postavím, zašvácam, všetko vyhrám. Chápeš? Ale ty, aj reálne, keď hráš nejaký šport alebo futbal, ty si normálne hlavou otáčaš a pozeráš sa všade, kde hej. To je. Tak ty si ako ideo. Tomu ver, však ja keď bežím, ja normálne ja vnímam okolie. Ja predvídam, rozmýšľam, ako idem, prečo idem. Furt, chápeš? Tak ty si asi taký ten športovejší typ. Tomu ver, ja som navalený proste. Navalný? Ten čo ho travili? Poď. Ježiš, raz to ale aj Jakub šiel. Však som šiel kurva jak pila, videl si to? Asi predstav, že keby som otáčal myšou, už by som tam bol.
Náramky, je? No boj. Pred brán. Na. Ale ono je zablokoval ten had, chápeš? Ono je retard. Keby som mohol otáčať myšou, tak ono je vybrejným, ale nedá sa. Hit dal. Easy. Proste zase nahrávka, kurva, ak šiev, divaj sa, ak som to tam tukol. Bam. Na. Typek do ňa nabúral. Ja viem. Však, ale som sa tak postavil, aby nabúral presne to, ako má. Chápeš, proste rozmýšľaš, ideš. Dík. Však vidíš to, keby som mal kameru, tak to sa nestane. Ja, kúb, dostali na Golgoli tebe. Čo ja má, Ade, raz teho, ja som šiel za tebou a tá Pepega niečo urobil, pozeraj sa, ne? Chápeš? Proste na plné guľe cez o mňa. Vidíš to, keby som mal kameru, tak by si videl, že tam vidím a uhlopí si sa. Ale bohužiaľ. Jakub, na čo? Šprintuj. Aby si tam uhol do piče. A to nakočil na ceste sa mu pozerá, že či zo zadu niekto do mňa... Ty sa nepozeráš do späť ako braňu? No iba pricúvanie. No tak to si dobre v piči potom. To sa nečudujem, že sa ti dojebalo tvoje auto vtedy. Nie sú späťaky v tejto hre. A na čo ty používaš späťaky? Máš vodicky? Ja nežoverujem, ja mám piči. Však ale späťaky používaš len pricúvanie a pri obehovaní. Späť aký používaš kurva furt. Na čo? No aby si videl kurva, mal prehľad do premávke. No prehľad do premávke máš mať pre sebu, ideš dopredu, nie dozadu. A keď nejaký kokot do teba najebe, lebo si spravil píčovinu. Tak nie, okay. A nevedel si o ňom, tak to je tvoja chyba. No neni. No je? Keď zo zadu do mňa drobne, tak je to jeho chyba. No ani kokot, kamoško. Poďakú. Ja som niekde v kokote, lebo normálne tu sa nedá existovať. Čo ti jebe, to je jasný. Hovoríš po tých stenách jak Spider-Man. Však chápeš, že ja nevidím, ako idem? Lebo proste kokotina, kamera. Aj go, Jakub. To je ďalej na druhú bránu. Ale kokotina, kamera, chápeš? Poď, Jakub. Nemám nič, ty kokot, no je najpomalšie auto v hre, mám kurva. Ne, to si ty bráňu. Čo je, mám? Ty si taká pevega. Všetky auta rovnaké rýchlosti, ovo. No to je tak, taký jeblo, sa to ovláda tých kokot. A tá kamera do toho ešte. Tak ale keby si sa fokusoval na to, aby si tomu pochopil, namiesto toho, aby si na to pizdoval, tak by si to možno aj zvládol. Ale však ja tomu chápem, ty kokot, len normálne mne to nedá mozog, chápeš? Mne to nedá mozog, že to je tak na piču strašne správené. Som jedna prvá hra. Však som dobrý ako kokot, nie? Skipuj, pravým tačítkom skipuješ. Však, ako ma na... Ale ja to chcem vidieť, do piče, ja si to užívam. Ja si pamätám, že ja keď som to hral prvýkrát, nevedel som lietať ani nič, ale proste šlo mi to ako tak. Ale to keď vidím teraz, čo sa tu deje, to je mi ťažko. Toto je lopta, ty kokot, to vyzerá ako normálne nejaká zábrana. Toto je tak strašná mapa, to je normálne také nasvietenie katastrofálne, že to je normálne ťažoba niečo vidieť. Čo? Takže mi to svieti jak na diskotéke. No veď práve, normálne sa to tu odráža všetko tak hnusne, že to je piči. Jakub! Však boha! Keby fyzika fungovala tak, jak má, tak už to tam je. No poď, Jakub. Uiiii! Skoro sa dal doňho. Však ja som sa toho chytil, to malo byť môj gol. Dívaj sa. Dívaj sa, ak som sa toho šuchol krásne. Teraz keď si skočil, tak to možno máš. Zlodej do srany. Čo hovoríš, Jakub? Však chcel by som, ty kokot, len tú kameru mať unlocknutú. To keby som chcel, tak by ma tá hra možno začala baviť. Jakub! Však do piče! No, skoro. Poď, pozrieť, ako som ti dal. Však ale ja som bol za tebou. Na, Jakub, skoč! Díve sa, ak tam letím. Úplne mimo.
Však ale skúsať dva razy práve. Však ja viem, však ale ja rád tam nie. Kalkulujem, že ak to pôjde, ale to bez tej kamery sa nedá, kurva. Dík. Veď som boost šiel zobrať. Uhni! Pozri ho, pozri, jak ide. Nijak idem, nijak valím. To si porobil. Lebo sa mi otáča tá kamera okolo tej lopty, kurva, ja strácam orientáciu v priestore, furt. A zbieraj boosty, ako kuporov sú boosty. Však, však do piča, jak si mám všímať boosty, kurva, keď mám lochnutú kameru, jak kokot. A tak, úprimne, ja som nečakal nič iné. Jako to, čo... Jakub, iď na stred, boosty. Však ja valím, jak blázen, dívaj sa. Drž ľavé. Boha, ja zase nevidím, kde idem, ty kokot. Aha, skoro. Však to bolo úplne naslepo do piče. Pekne bráňo. Bráňo, to si proste vlastne dal. Však keď už mám dať všetky goly, tak aspoň aj tie vlastne, ne? Nič, ja si skúsim odlokovať loptu, či to nebude lepšie do piče. To je ako, ja neviem. Si pepega. Však ale ja nemám prehľad, ty kokot. Čo sa tu deje, keď mi to furt lieta tak, jak nechcem tá mapa? Ale to musíš, chápeš ty, keď fokusuješ loptu, vtedy si ju lokni a inak maj odloknuté. Poď akú, strieľaj! Však ale ja som sa pomýlil zase, vieš, lebo tu so spejcom pracujem. Ja potrebujem mať tú voľnú kameru, boha jeho, to by bola taká popičovka. Dík, Jakub. Pohoda, aj na budúce. Dík! Ja by som zlomil los. Komu? Ten týpek ma blokol. Jakub, daj sa na kapotu. Počkej, ja sa musím pozrieť do tých nastavení do piče. Mne fakt to nebere mozog, že tam také nastavenie nie je. Daj si kameru a daj si... Fosis, vieš. Daj si field of view na fullku. Ale mne field of view nevadí, mne vadí ty kokodone. Ale aj tak si odlečí, lebo ten default nie je hrozný. Dobrý prehľad budeš mať. Hej. Daj si field of view na fullku, distance daj tak na, neviem, čo? Výšku, ja neviem, 130. Nie, distance mi nevadí, toto mi nevadí. A vypni si, vieš čo, kamera shake si vypni. V prvom rade, v kamere, to je najväčší trash, čo tam je v tej hre. Nebude sa ti kamera shakeovať, keď nabúraš do... Počkaj, ja som si chcel vypnúť anti-aliasing, takéto sa sračky. Toto, svetielka, dopíče všetky. Hej, ale vypni si aj ten kamera shake, to je hrozné. Hej, vypol som high quality shaders, môžem nehať, všetko ostatné je dopíče. A daj si ten field of view aj distance. Pusti tam na stovku. Nie. Na stovku zatiaľ vidím. Ako ja mám distance úplne na plnke, full mám na 105. Ja mám distance tak 280. A distance to je len ako render distance, nie? A to vidíš na celú mapu. Nie, to je akože kameru ako ti dá. Kameru ďalej dá, to ti dá. Hej. Aha. A ja by som tak chcel voľnú myšku, kurva, to by bola topka maximálna. Lebo ty, keď máš, vieš, akoby ďalej túto kameru do auta, tak máš väčší prehľad. Ja by som mal popiči prehľad, keby proste tu dal niekto voľnú kameru. Ale potom by si sa nevedel fokusovať na loptu. Potom by som sa úplne krásne fokusoval na loptu, však ja tou myškou chápem, že hýbem, aj keď to mám loknuté. Lebo sa snažím hýbať tak, ako ja chcem, nie tak, ako mi to hádže. A Jakubovi treba dávať také po zemi rastie. Poď, Jakub. Však ja neviem lietať, ty kokot. Jakub, daj gol! No, Jakub! Veď kokot! Braňo? Uuu, ale som ich rozbil jak deti, ty kokot. Poď, Jakub. Že poď. Však čo? Ja som mu to krásne pristavil za seba. Však som išiel jak pila, ale normálne tá bránka je akási malá. No poď sám. Polovte! Veď ale to sa tak krúti jak kokot, chápeš? Vyjebaná kamera, veď decka. Čo sa krúti, veď lopta šla rovno. Ale kamera sa mi krúti s tou loptou a strácam prehľad furt. Ale kamera sa ti krúti, ale tebe sa auto nekrúti podľa toho, či... Ja viem, ty kokot, ale mňa to dojebáva furt. Ale som mal asi unlocknutú kameru, že? Nemám, tuto nemôžem mať unlocknutú kameru, raz to ak si si nestiel všimnúť za tých 2000 hodín, čo tu máš. Toto, že si... Nemal loknutú na lopte, tak... Ja mám furt loknutú na lopte, lebo keď to prepnem, tak potom sa snažím so spacom skákať. Ale môj kamarát to tak hrá, že má na spacey skok. On nemá na myške nič. Hej, len ja vo väčšine hier skákam ty koko na koliečku, takže mne to je ťažko. Neviem,
Však ja som v kokote. Veď som to hitol. Normálne mohol stačilo cúvnuť a ten nikde šiel. To mi zdá, že Jakub, ty nepoznáš... Ale chápeš, že mi to tu úplne jeblo lieta tá kamera a ja sa s ňom neorientujem? Však to je bullshit jak blázen. Ja by som chcel zažívať to, čo zažívam teraz. Unuvel. Tak na tripe. Ale chápeš? Ja si pamätám, ja som to v živote takto nezažíval. Ja som to mal úplne v pohode v moment. Toto je úplne... Ja neviem. Mne príde, že to robil 5 pičus. Totálny pičus. Koho napadlo, že bude dobrý nápad jak kokot loknúť kameru a neumožniť niekomu to zmeniť? Je to dobré. No je to na kokot. Keď je to dobré, tak pre mňa za mňa, ale dajte mi kurva možnosť to umoknúť. Proste tu tie kokoti na nejakom raky, ja sa tu strácam v priestore. Poď to stieľaj. Si si to sám sejvol. Veď ten kokot do mňa ťukol a som nemohol nič robiť. Jakub! Vďalej kokot! Bo, tá kamera sa krúti do nej, jak môj kokot rádol. Poď, od steny to dám. No toto katastrofálne. Dám ti ešte jednu, počkaj. Tak bude padať na zem, hej? No, a už si tam? No ja som, no nabíjam. No na piču. Zrovna nevyšlo. Veď, ale ty si ani lopti hitol. Veď, ak som sa to snažil uhuliť, nie? Tak by to bolo dobre. Chápeš proste, jak kurva šéf. Dívaj sa, jak som to tam napálil. Bam! Dobre. 91 km za hodinu. Poďme. No poď, ako bež tam. Nie do mňa. Zavazáš mi v ceste, ty koko. Skoro si dal mojim autom go. Však to by sa rátalo, ty koko. To je tak jemné ovládanie, ty kokos. No, vyskoč teraz, slavuj. Uiii. Otoč sa, vyskoč a otoč sa. Jak ty kokos? No keď, VR. Ty keď klikneš čisto práve, tak ty len skočíš. Počkaj, mám nejakú bedničku, idem otvárať. To je neotvorí. Open drop. Otvárať v CS-ku. Za peňáze. Nie, mne sa dal normálne bedničku. Otvoril som to. Ty si dostal potom z questu. Lebo tu si bráňa teraz questu na zlaté vajíčka. A ja mám jedno, idem otvoriť. Psi kus. Modré. Kola ďalšie. Počkaj, robím si auto. No porob si. No tak tebe, švác. To jak vyzeráš? Kurva, jak šéf. Mal by si si zmeniť auto na to, čo mám ja. Možno najlepšie pre začiatočníka sa naučiť na ňom. Koko, jaké kola braňové má. Toto chcem. Tak to si ich musím zmeniť. Tak ja si porobí helpa. Tomu ver, toto potrebujem tiež. No ja som strašne navalený. Ty, koko, sa vyzerám dobre, jak bláze. A chceš povedať, že ja vyzerám zle, hej? To je normálne LGBT vlajka. Však reprezentujem komunitu, nie? A ja vyzerám zle? Ne, také kolotočariny. A ideme mu podať aj, že keď stlačí kolesko, tak vidí za seba? Čo ti jebe? To je ešte väčší problém, ty kokot, a potom sa normálne orientuj v tej hre zrazu. Čo to je normálne mindfuck jak kokot? Oho, nevedia mi unloknúť na tý kokot myšku? Strieľaj! Čak ja som v kokote, ale... Ale moc mám krk, one. Moc mi kričia v tie farby na tom ovo, ale tie normálne ma bolia oči z toho. Je to pekné ako kokot, ale bolia oči z toho. Poď, Jakub. Ale tá kamera je odpad do piče! Bež. Pôjde ti pred bránu. Poď. No môžem riadne ísť. Veď si mal voľnú bránu. Však ja nebudem tam oné šprintovať tý kokot, nie? Však s rozumom musím ísť. Ja chcel dať gól. Bránu. Ale
20? Ja to videl. Ty môžeš sem dať go, tak to dám... KONKS! Ježiš, to vytneš! Ja som to všetko vytneš, ale som sa ako si zapozeral na seba. No, ja som čakal, že ty to hitneš a ja to odrazím. Som sa ani pozerať nemusel, to bolo počuť. Však, lebo mám pri mikrofóne klávesnicou, víš? Nie. Počkej, to ti vždycky resetne ten boost, keď sa spavneš na novo? Na 12, každý má 12 niečo. No to je dobrý shit, ty kokot. Prečo? Ty rovnáne? Nie, však, ale keď sa nafarmíš minulé kolo, tak teraz budeš po vodičke. Nie, tu teraz budeš... Ale tam tie bočné, ako keď zoberieš, tak ti dajú instantne 100. To iba tie zbieraj. No, ja. Cere, mňa to nezaujíma, ja chcem normálne one, ja chcem sa tu farmiť a potom byť drsný jak okot. Normálne, po tejto klipnema bude najlepšie. Ďakujem, to nemá budúcnosť. Ježiš, som mu zahodil. Keby som si toto zahral, normálne je v takej zostave, že ja, Ferislav a Petrik. To by bola jeba ja, kokot. Dominik by bol v pohode, ale aj vydvaja, isto nie. Isto nie, on by tiež pičoval na tú kameru na 100%. Isto nie. On má rozumný, jak vydo piče. Proste gól vydáva. Nie, že by to Jakubovi nehal, už išiel. Jakub bol na polke. Nie, bol pri tebe, za tebou. Nie, som oné, dívaj sa, čo som tam oné. Štyľoval sa. Nie, ja som bol za tebou. Hneď som tam meter. Ešte ho odpalilo. Bol za tebou. Mňa tož bolo neskoro. My mohli aj ho neužiť. Aj. To je taká pičovina, keď je vo vzduchu za lopta, že nevidím, kde idem. Tej kokotiny ja. Ako mraky. Keď si pod ňou. Iba. Keď si pod ňou, tak si odloží kameru. Ja by som sa orientoval. Jakú kde si? Však ale do piča, ja som není rýchlik. Ja to nemám vylepšené auto na plnke, jak vy. Tu sa nedá nič vylepšiť na aute. Isto sa dá. Nedá sa nič, to je všetko. Všetky, každé auto je to isté, len majú iný tvar. No riadny trash tá hra, popravde. Dám pekný gol a povie mi, že trash hra. Tak čakal som všetko možné, ale že tu bude taká pičovina takto ako isto nie. To len ty si trash. Hej. Nevieš sa prispôsobiť. A to tak všade nekápeš. Keby si zapol Pac-Mana, tak by si sa ťažoval, prečo tam není voľná kamera. Ale Pac-Manovi je dobrý movement. Teraz čo je pridal Brawlhallu, to tam počuješ len plač. Tak len nekápeš, taká je to nebláda. Čo ti, ale to je tiež úleta vrahla do piče. No je to ovládateľnosť, ty koko, to je jeblé. Chápeš? Jakub, tebe nejde normálne žiadna skillbase hra okrem CS-ka. Ja rám, tebe všetko ide, čo ide, tak sú len RNG ako proste business tour. Ča tebe jebe. Všetky hry, kde sa strieľa kurva, tak som topka. GTAčko. Topka. GTAčko si bol najväčšia PPG a v Left 4 Deadku si mal vždy najmenšie staty. Však lebo do piče som tam bol support, chápeš? Ja to normálne nabehnem, ty kokot, vystrám do typka 200 000 nábojov a ty prídeš len a dáš ten posledný, do neho opľuješ. Ja som pozeral, že si do svojich strieľal. A ne. Som pozeral videa. Kdeže? Tak to nebolo. Potom pozrieme na puby, to isté. Však si na pubov na 30 FPS, čo si iné. Ideme puby? Či idete žrať? Ja v tú hodinku nebudem isto. Musím si zemáky načistiť, musím ich uvariť, musím si oné meso spraviť a tak. Ja tak sebe zemákov. Dneska. Hej, určite. Daj si meso s rožkom. Ne, ja potrebujem kvalitné kalórie, chlapci. Zdravé, vlachtina a tak, vieš. Rožky to sú najlepšie. Mm-hmm. Dobre, až ty, dobre. To hovor také veci, frajerky, ona ti to možno uverí. No, tak si uvrzem, jaký za šupkou. To je to uver. Ale nevedepie. Nie. Keď si v strede prejdeš nožom a dáš ich uvariť so šupkou, tak tá šupka, keď ju potom vyťahneš, no a ti vyjde, niečo. Ja to tak robím, aby som nemusel šupať. Vzali, ja to očistím doslova za 3 minúty. No veď, ale 3 minúty je čas, tiež čas. Lebo hej, ale tie o 3 minúty dlhšie sa mi to bude minimálne variť, keď to budú v takomto celom stane. Len si tie zemiaky nakraje na polku, rozvar si ich a daj ich na ťapšu a upraš si ich.
to bol najradšej. Alebo tak. Ja si uvarím kočky a opážim si ich na paprike. No to mu ver. Nah, to je veľa s tým roboty ako kot. To je s tým veľa roboty ako kot. A pamäť si budem potrebovať na meso. Daj si banán s majonézou. S tatarskou. Ohrastík a dáš po tebe. To je rest zmotalo tohto, ne? Jakoho to? Rytmauza? Hej. Ale povedz mi, aký je to šéf ten rest, že normálne obetoval rok ty kokot jednému joke-u. Hej, no. Že no je to valil furt. Jaké sú oni debili, že to urobia fakt. To uver. Jako pána z Tatarsko je uvek. Nič. Rozmýšľam, či to odinštalujem teraz, alebo až za chvíľu. Radšej hneď.